Krásny deň vám prajem. Ako sa zbaviť infostresu z mobilu? V 3 jednoduchých krokoch si povieme, aký krok je dôležitý urobiť preto, aby ste mobil nielen vypli, ale naozaj dokázali byť najmenej 2 hodiny bez jeho zvonenia. V 2. kroku vám prezradím 2 dôležité otázky, ktoré je dobré urobiť predtým, než mobil vypnete. A na záver, pre tých, ktorí sú naozaj veľmi závislí na svojom mobile, vám prezradím tip, ako predchádzať zdvihnutiam mobilu. A ešte, aby som nezabudla, ak máte otázky, napíšte ich dole do komentárov. Určite vám na vaše otázky odpoviem.